Ľudia, ahojte krásne a vítajte pri novom vlogu. Ako už názov predvádza, toto bude cestovateľský vlog. Idem totižto do Holandska s Douglasom na otočku. Dnes je nedeľa, tak som si povedal, že urobím vám takéto intro, lebo neviem, či budem stíhať natáčať, lebo zajtra mám natáčanie celý deň a potom vlastne útorok už letím. Útorok večer je event, ale idem vám to povedať trošku viac detailnejšie, nech to nepreskakujeme. Tu mám ešte uschnutú masku Boris. Bože, takéto zahambujúce Boris. Tu sa mi vytvoril nejaký bobák, neviem čo to je, vadí mi to. Veľmi mi to vadí, teraz som si to všimol. Ideme do Holandska, do Amsterdamu na otočku, letíme útorok okolo 13. a prídeme tam okolo 15 dačo a o 17.40 už máme byť na tom evente, kde bude launch vlastne toho parfému Givenchy. Ja som minulý rok bol v Berlíne s nimi, takže pokiaľ chcete si pozrieť vlog z Berlína z minulého roku, tak si choďte pozrieť na môj kanál, tam to máte, tam to nájdete. Mám strašne kú požičané saka, lebo dres je, da celé mi to kvaplo na zem, Boris, hlúposti vymýšľaš. Bol som si požičať od jednej českej dizajnerky, volá sa, že On The Boat na Instagrame, saka, a ešte neviem presne, že ktoré si oblečiem. Každopádne ukážem vám oboje, ktoré si berem. Mám ešte nohavice, jedny sú také dosť extravagantné, nie nohavice, ale sako, lebo má na sebe vlastne taký výrezok a sú cez to reťaze, je to akože dosku. Ja sa obávam, aby som to neprehopol, aby to nebolo, že trapné, vieš, aby to nebolo, že too much. V stredu letíme o 18.00 do Prahy a máme tam ešte celý deň pauzu, takže určite pôjdeme do nejakého sekáču, určite pôjdeme si nakúpiť niečo. Inak bol som na nechtoch, pozrite na nejaké sú pekné. Úplne mi zhejtovali na TikToku, sa to dostalo na zlú For You page a ja len taký, že girl, o nič nejde, sú to reálne len nechty, nechápam absolútne, že čo riešite. Takéto veľké vrece som dostal, baliť inak dnes kufor a musím sa pripraviť aj na zajtrašie natáčanie. Anyways, zajtra točím taký akože livestream, budú mi tam robiť vlasy, takže to bude celkom fun. Mám tu ako keby tri druhy odevu, hej. Začneme takýmto basicovým, ale teda nie je to basicové, lebo sú to zošité vlastne dve saka dokopy. A toto je taká moja safe choice, že keď nebudem mať náladu na to extravagantné, ktoré vám teraz ukážem, tak si zoberám toto. Musím si zbaliť do kufru aj párnu žehličku. Každopádne takto to vyzerá, je to proste len basic blazer. Telové nohavice, počkaj, ukážem vám ich, ktoré majú prišité vlastne zvyšok saka a vyzerá to dosť akože zaujímavo, že ľúbi sa mi ten koncept. Sú mi akože také, že akurát, že musím trošku... Vieš, akože zatiahnuť, aby som ich zapol, ja som teraz trošku pribral. Sú akože celkom cute, neviem, či ich využijem, každopádne máme ich tu ako možnosť. Toto je môjho srdca šampión, ktorý som objavil. Ono zvonku to vyzerá úplne akože basic, ale vzadu už môžete vidieť, že to má, akože vyžaduje holý chrbát. A sú tu takéto reťaze, tie reťaze sú zlaté. Teraz mám jeden šperk, taký zelený, od kamošky, čo som dostal a myslím si, že... On je akože zo zlatou a myslím si, že to bude akože pekne vyzerať. Čak neviem ešte, že či si pod to dám niečo, alebo že či to pôjde takto. Vieš, že či to nebude too much. Prečo ste taký prepálený? No, toto sú tie nohavice. A ono to vyzerá dosť cool, nevidno mi hlavu. Ono to vyzerá dosť cool, vieš, toto. Strašne studí ho! Dobre, ale že takto by som si to zapol, vieš. A ono spredu to vyzerá cool, vieš, že spredu to vyzerá proste, že nudne sofistikovane, ale pozri ten zadok. Možno kebyže si dám k tomu, že čierne nohavice. Toto je tá moja safe choice, hej, že kebyže nemám náladu na taký extravagantnejší look, tak by som si dal niečo takéto. A toto mi príde, že fun. Vieš, toto mi príde, že cute, sofistikované, trošku nuda, ale nie moc. A akože celkom cute. Ja moc akože zlatu nenosím a zrovna nie takýto pompezne, lebo on mi príde akože dosť taký fancy. Reťazky som myslel, že sú zlaté. Že by to mohlo vyzerať... Akože celkom fun. To vyzerá dobré. Dal som si na seba tie čierne nohavice a podľa mňa s tými čiernymi to vyzerá lepšie, toto sako. Úplne, že to takto to vyzerá fun. Že toto vyzerá cool s tým čiernym. Mám pocit, že to tak ako keby zjednotilo ten vizuál toho celého. Ľudia, ahojte krásne, hlásim sa vám z letiska. Aktuálne som prešiel kontrolou a už budeme čakať len na let. Ešte čakám na kamošku, s ktorou letím. Musí ísť cez kontrolu tiež, počkať, tak to by lepšie svetlo. Ešte dlho som už nebol na letisku. Naposledy myslím, že minulý rok, keď sme leteli do Milána. Nie, keď som letel do Londýna. A je to akože zvláštna atmosféra, vždy sa bojím, vieš, ako keby nič neprenášam, že som poctivý. Ale úplne mám vždy z toho taký rešpekt. Sa bojím, vieš, že by to začalo pípať a bola by tu nejaká scéna, hádka, neviem čo. Úplne rešpekt mám voči tým páni. A oni sú také drsňačky, vieš, nezdržujte, nezdržujte, vybavujte sa, dajte si dole aj prsteň, hodinky, všetko, čo je úplne drsňačky. To je
kovové, socha, no. Na tom sedě to by bolelo, že ano. Úplně prší, škardé počasí, prímorské mesto. Máme taxi, babavum. Červená Tesla, jsme na městě? Normálně červená Tesla, našli jsme ju. Já jsem ještě nešel v takéto Tesle, to je frajerské. Akurát odvezli Kristýnku na hotel a ideme teraz na můj hotel. Úplně si připadám jako vytunená celebrita v takomto velkom taxíku. Tu jsou samé Tesly, vyzerá to brutálně. Ale úplně počkej, musím se zapútať, jsem se zabudol zapútať. Asi. A tuto je už aj živáči nějaký nápis. Víš, čo je strašně divné, že recepce hotela je na prvom poschodí, takže mám poslali na prvom poschodě. Já si na mé umiem vlasy, úplně na to frustruje. Takto vyzerajú tie chodby, já mám izbu 417. Je to dost tmavý hotel, nič tu nevidno. Prvý dojem, výhľad by bol, robíme si room tour. A vlastně já jsem vám ani nepovedal, ale jsme tu zo Živanči, takže tu máme takýto darčekový poukázok, takto kto tu vyzerá. Milujem nápis, velmi dobré, kde je kúpeľňa, tu je kúpeľňa. OK, takže máme spršku, takže vaňa nebude. Takto kto tu vyzerá, cool. Výhľad by bol, zrkadlo, dosť estetické, halo. Akože, vyzerá to cute. Akorát jsem si vyfúkal vlasy, celkom jsem to stihol a je úplný výpadok mety. To teraz celý internet rieši, já jsem z toho byl prekvapený, lebo jsem akorát postol reel a no, zrazu nefungoval ten Instagram, tak jsem byl z toho úplně prekvapený. Každopádně, aktuálně se idem obliekať, get ready with me, idem vám ještě ale ukázat. Každopádně, dostal jsem takýto deodorant od Givenchy Gentleman a takisto aj parfém. Já jsem s nimi byl minulý rok v Berlíně a toto je vlastně nějaká nová verzia. Tuto je takýto krásný note nějaký, welcome to Amsterdam. Velmi pekné, príjemné. Toto je velmi zaujímavá část a to jsou snacky a já chcem ochutnat tento popcorn, lebo to vyzerá velmi dobré. Toto, nevím čo je, každopádně vyzerá to cool, ale bojím se to stlačit. Ale strašně cool hotel, akože tam mám už připravené tabís. Velké zrkadlo pekné a takto výhľad, no super. Myslím si, že dress code moc nedodržím, každopádně tyto popcorny jsou velmi basin. Obyčajnými černými nohavicami. Dáme si deodorant takto v spreji, to jsem ještě v životě nezažil, jinak dáme to sprejuje, pozri. Dáme si moje klasické prstenky a šperky, ale to nič špeciálne nie je. Mám takýto ako keby volánikový top. Volánikový top it is. Takže pravdepodobne toto si nezoberám, bude celé dokrčené. Sako, ktoré je tiež celkom dokrčené, ale menej. A sú na ňom takéto fancy reťaze, takže ja si myslím, že toto bude tá správna voľba. Čo sa týka obuvy, si dávame tieto kopítka. Hlásím sa vám update, sme po predstavení parfumu a samozrejme, že sme sa stratili zase, lebo dnešný deň je úplne crazy. Takže sme došli na úplne inú lokáciu, do úplne inej reštaurácie. Sme v Luxembursko-Belgicko, neviem akej destinácii. To je nejakým zahraničným influencerom, ktorý vôbec nepoznáme, je to asi 300 ľudí. A tak čakáme si, tu nás prisadili takto v takomto baríku, zeráno, s Kristýnkou. Tu máme jednohúbkinu a chillujeme si. Absolutně tu nepoznáme nikoho, nerozumieme jazyku, všetci tu koketujú po francúzsky a tak si chillujeme, no. S tým je teda niekde úplne iné reštaurácie, očividne. Tak sa vám budem hlásiť update to. Som na vecku, pozri na ten výhľad, veľmi dobré. Ľudia, dobrý večer sa praje. Ja som akurát došiel z tej party, je to v tomto hoteli, takže som len zišiel výťahom. Aktuálne je koľko? 4 hodiny ráno? Nie 4 hodiny ráno, na jednu. A akurát som došiel, no, takže sa idem vyzlieť, idem si dať spršku. Bolo to super záživné inak. Dostal som už aj ten parfum, takže vám ukážem. A v takejto fancy taštičke, veľmi pekné, naozaj. Takto vyzerá ten parfém. Zajtra ideme na kávu ešte, ideme do sekáču a potom vlastne večer ideme už na letisko.
letisko a do lietadla. Krásne dobré ránko vám prajem, ľudia. Ja som sa vôbec nevyspal, ale som dosť fresh prekvapivo. Každopádne pijem si ti tu takúto vodičku, strašne cool flaša, neviem, si ju potrebujem zobrať na Slovensko. Reusable, ale úplne cool, akože vibe. Každopádne aktuálne 9 hodín, pôjdem sa nájsť niečo na raňajky. Väčšinou nejedávam ráno, but like, you know, we kinda have to. Som úplne vďačný a chcel som vám takto poďakovať za to, že pozerávate môj content a že sa vás baví moja tvorba. A veľmi si to vážim a veľmi si to cením a znamená to pre mňa veľa, lebo som si vedomý, že bez vás by som nebol ani ja. Som veľmi vďačný za to, že ma podporujete. Pokiaľ sa vám videá páčili, dajte like, odber, koment. To ma tak motivuje, vieš? Tu ani stôl voľný není ľudia, ale už som na raňajkách. Normálne, že sedím tuto pod nejakým veľkým betónovým neviem čím. Každopádne nechcel som moc natáčať, lebo je tu strašne veľa ľudí. Dal som si iba, že ovocnú misu a celerovú šťavu. Aha. Tak je to celerová šťava, nie je dobrá, ale však dobre, snažíme sa trošku, vieš, benefitovať naše zdravie. Chcel som, že budem vyzerať horšie po tých 3 hodinách spánku, či koľko som spal. Som na hoteli, stále čakám na kamošku, s ktorou som tu, lebo si robí nejaké maily, takže ja mám teraz akože pauzu. Každopádne, bol som na tých raňajkách, úplne inak tá atmosféra tam bola, aj tí ľudia, vieš, takí rozbití všetci, áno, áno. No ja už som sa pobalil, inak táto izba je brutálna, ja by som tu chcel ešte bývať, že úplne sa mi ľúbi tento industriálny typ 4. Taktiež sa mi ľúbi tamto umývadlo, chápeš, že to je že kúpeľňa a toto je že umývadlo v tejto izbe, hej, tam je že šatník, blablabla, no ale veľmi pekné to tu je. A ten luster, to ani nehovorím. Dobrý deň, vlog sa praje, je už druhý dník, dnes už odlietame, akurát si užívame tento rušný veľkomestský nádych. Tu musíte dávať pozor každý krok, lebo tu vás zrazia, no tu sú takí rázni cyklisti a strašne rýchlo chodia a úplne sú že drsní. Nie, že by som sa bál, ale naozaj sú to akože krvilační. Každopádne Kristinka vyťahla Polaroid, takže máme milión fotiek, samozrejme mňa. Veľmi self-centered, ale nevadí. Amsterdam inak pocity také, že by som to ohodnotil, že 7 z 10, že je to pekné. Je to vibe, ale neviem, čo si mám o tom mysleť. Stále to je pre mňa prístavné mesto, že to na mňa pôsobí proste jak prístav. Asi tá voda to tu evokuje a tie bicykle, autá, že proste úplne že rušný New York, akurát že európsky rušný New York. Ale je to tu pekné, architektúra super.